Takže budem pokračovať v tom pláne skupiny mimozemských spolupracovníkov svetla alebo veľkej vesmírnej rodiny, ktorých myšlienky a pomoc sprostredkováva Marshall, ako som uviedla v prvej časti. Nás upozorňujú, aby sme sa zobudili, aby sme si uvedomili, že ľudstvo naozaj žilo veľmi, veľmi dlho v izolácii a že teraz nastal ten čas prebudenia a ich aktívnej pomoci ľudstvu, pretože je jasné, že napriek tomu, že na planete Zem je veľa už vedomých bytostí, je tu veľa majstrov prebudených aj vo fyzických telách, inkarnovaných majstrov, ktorí pomáhajú v procese vzostupu a prebudenia ľudstva, aby získalo znova svoju suverenitu a slobodu, pretože uchovanie slobody to je základné právo každého jedinca, každej bytosti v tomto veľkom univerze a nemôže fungovať na báze potláčania alebo uzurpovania si síl alebo predstav niekým druhým. A keďže sú už po veľmi dlhú dobu na Zemi zaujímavé skupiny, nielen zo Zeme, ale aj z tých mimozemských rás, ktorých jediným záujmom je potlačiť rozvoj ľudského vedomia a vzostup s jediným cieľom im slúžiť, tak sa táto vyššia svetelná rodina alebo združenie, aliancia rozhodla o aktívnu pomoc ľudstvu. Cez túto knihu Marshall teda upozorňuje, že by sme každý sám za seba vedome mali pracovať s týmito informáciami, vzdelávať sa a uvedomiť si, že starý svet je za nami a budujeme nový a v rámci neho je teraz čas, aby sa Zem začlenila do vesmírnej veľkej rodiny. Už nemôžeme žiť izolovane. To chce, aby sme mali vedomosti, ako funguje univerzum a že funguje na báze svetla a lásky a spolupráce. Že to nie je o invázii, o potláčaní niekoho práv, že je to o suverenite, o slobode a vyjadrení slobodnej vôle. A toto má v záujme aj stvoriteľ, ktorý stvoril nás všetkých a pokiaľ sú naše práva potláčané, tak svetelná rodina aktivuje svoje najlepšie sily a pomáha planétam, pomáha rozvoju civilizácií, ktoré sú ohrozené. Pretože cieľom ľudstva na Zemi nie je ich redukcia na minimálny počet a slúženie niekomu, tak ako sa ukazujú rôzne scenáre, že má prísť k redukcii obrovskej ľudstva. Planéta Zem je obrovským archívom, knižnicou ľudskej histórie a všetkého, čo zažila, je obrovskou kronikou a dôležitou súčasťou veľkej vesmírnej rodiny a preto nie je v záujme, aby sa Zem zničila a obyvateľstvo redukovalo na minimum. Ide o jeho záchranu a prebudenie a tu apelujú na nás, na každého jedného, aby sme si to uvedomili, aby sme začali mysleť vesmírne a globálnejšie, nielen z pohľadu Zeme a starali sa o naše malé pozemské povinnosti, pretože náš register sa rozširuje a teraz dochádza k veľkému, obrovskému spirituálnemu učeniu a vplyvu na všetkých,
ktorí žijú na Zemi, pretože väčšina tých ľudí, tých bytostí sem prišla práve pre toto učenie a aby ho šírala potom ďalej. Takže v zmysle záchrany ľudstva a všetkého, čo sme tu vybudovali, je dôležité, aby sa každý z nás prebudil, vedome pracoval na sebe, na svojej spiritualite, absorboval čo najviac informácií, ako funguje veľká vesmírna komunita, a aby sme si dávali pozor na tých, ktorí nás potláčajú a zneužívajú, pretože to sme zažívali doteraz a s tým treba skoncovať. Takže žijme vedome, zdieľajme túto informáciu. Je tá kniha Marshalla veľmi obsiahla, má veľa múdrych myšlienok, ale ponorme sa hlavne sami do svojho srdiečka, počúvajme konečne rezonanciu lásky a svetla, než by sme boli neustále v našich mysliach, pretože tento svet ešte a predstavitelia tohto sveta, ktorí ešte zatiaľ vládnu a fungujú, pôsobia v tom mentálnom svete a v spolupráci s mimozemskými rasami si nás uzurpovali na celé generácie, ale s tým je koniec. Takže zobuďme sa a budujme jednu veľkú svetelnú rodinu a dávajme pozor, rozlišujme, kto je kto. Nie je UFO ako UFO a nie je mimozemšťan ako mimozemšťan. Takže je to otázka času, kedy sa to všetko ukáže, a preto sa musíme veľmi učiť a vzdelávať. Naša cesta je duchovná, takže si držme palce, poďme do toho a zdieľajme.